Potrebujete vytvoriť nejaký názov prezentácie, kde potrebujete spomenúť 3 hlavné veci. Titulok, hlavnú myšlienku a výzvu k akcii. Ako by podľa vás taký názov mohol vyzerať? Ahoj, ja som Luky, už druhým rokom organizujem krajské kolá na prezentiáde v Bratislave a dnes sa pozrieme na tému prezentačnej trojnožky. Nejak tak napríklad môže vyzerať aj názov práve týchto 3 vecí, o ktorých sa dneska budeme baviť. Aby sme si to zjednotili, tak budeme sa hrať na to, že máme vytvorenú nejakú prezentáciu na tému recyklácia. Budem na to dávať nejaké rôzne príklady počas prezentovania, takže aby ste potom pochopili tú pointu, ako som to myslel. Takže dajme tomu, že sa zameriavame na recykláciu. Čo to tá prezentačná trojnožka vlastne je? Titulok, hlavná myšlienka a call to action, alebo teda výzva k akcii. Začneme hneď tým najdôležitejším a to je titulok. Titulok by mal byť podobne ako pri článkoch, mal by byť upútavý, krátky, výstižný. Ak by bol názov prezentácie na 3 riadky, ľudí viacej upútate na to, ako budú čítať ten váš názov, namiesto toho, aby sledovali a počúvali váš prejav. Titulok by mal zároveň byť také lákadlo na tú prezentáciu, takže mali by ste použiť niečo, čo ich naláka, z čoho sa dozvedia, o čom tá prezentácia vlastne bude. Môže to byť zároveň niečo, čo budí v ľuďoch emócie, čo má v nich vyvolať nejaký konkrétny typ emócie, alebo majú si hneď z toho niečo zobrať. Taktiež môže byť aj prekvapivý. Všetko záleží len na vás a na tom, akú tému prezentácie máte. Našou druhou hlavnou témou bude hlavná myšlienka. Niekomu sa môže zdať ako zbytočná, menej dôležitá, ale práve naopak. Hlavná myšlienka je niečo, pričom tí ľudia si môžu spätne spomenúť na prezentáciu, môže to byť napríklad tiež nejaká emócia, môže v nich vyvolať niečo na zamyslenie, alebo môže obsahovať aj nejaké ponaučenie. Ako by taká hlavná myšlienka mala vyzerať? Celá prezentácia by mala byť zhrnutá do jednej vety. To znamená, ak máme prezentáciu na recyklovanie, hlavná myšlienka by mala byť zhrnutá v jednej vete z celej prezentácie. Skúsime koncentrovať viacej nápadov do jedného. To znamená, v hlavnej myšlienke môžete použiť pár vašich slajdov, tých možno hlavných, ktorých tam máte, skúsiť to sformulovať do jednej. Hlavne by myšlienka mala obsahovať aj pointu tej celej prezentácie. Môžeme sa pozrieť na ďalšiu vec a to je výzva k akcii. Výzva k akcii je veľmi dôležitá. Napríklad, namiesto vety, tak toto bude odo mňa všetko, ďakujem vám za pozornosť, sa dá použiť o mnoho viacej variant, ako môžeme ukončiť záver našej prezentácie a vyvolať ešte v publikum nejaký ten nádych do toho, že tá prezentácia neskončí len tak, ale môžeme tam nechať napríklad otvorenú otázku, môžeme tam dať niečo, čo je presné a úderné práve k tej našej prezentácii. Zároveň výzva k akcii môže slúžiť aj ako posledná veta vašej prezentácie a po nej práve potom prichádzajú otázky, napríklad od poroty, od publika a tak ďalej. Výzva k akcii môže byť aj niečo, čo publikum má spraviť. Napríklad môžete použiť nejakú otvorenú otázku alebo rečnícku otázku, na ktorú môžete čakať nejakú odpoveď a tým pádom máte viacej interakcie s tým publikom, netreba sa toho báť. Posunieme sa k niečomu užitočnému, čo môžete aplikovať aj mimo prezentácií, vlastne hoci kde inde, a to sú práve smart ciele. Smart ciele, ako ich aplikovať? V prvom rade si povieme hlavne, čo to je. Skratka SMART slúži od špecifických, merateľných, dosiahnuteľných, reálnych alebo realistických cieľov a taktiež časovo merateľných. Je to skratka z angličtiny a poďme si konkrétnejšie vysvetliť, čo tie slova znamenajú. Hneď ako prvé máme tú špecifikáciu. To znamená, že náš cieľ by mal byť čo najviac špecifický a čo najviac konkrétny, aby sme vedeli, na čo sa máme sústrediť. Ďalším písmenkom je M. To znamená merateľný. Merateľný cieľ znamená, že by sme si ho mali vedieť odmerať za nejaký ten úsek, za nejaký ten čas a mali by sme mať prehľad o tom, v akej fázi práve sa toho nachádzame a čo ďalej treba spraviť. Ačko slúži teda pre dosiahnuteľné alebo priateľné, z angličtiny preložené achievable. Dosiahnuteľný cieľ znamená, že by ste si mali určiť niečo, čo je pre vás reálne dosiahnuteľné. R-ko máme pre realistické lomeno relevantné. Realistický cieľ znamená, zoberme si príklad, že si šetríte napríklad na nový telefón. Telefón stojí nejakú určitú sumu peňazí, dajme tomu 800 eur alebo dajme tomu 30 000 českých korún. Máte nejaký ten mesačný príjem peňazí, či už je to vreckové, či už je to nejaký príjem z brigády, nejaká výplata. Máte ten nejaký svoj príjem a podľa toho si viete pekne rozdeliť tento smart cieľ na nový telefón. Máte špecifický alebo konkrétny telefón, ktorý si chcete kúpiť. Máte to merateľné, že viete, za akú dobu si na to viete našetriť.
Je to reálne pre vás dosiahnuteľné, pretože máte tie peniaze a tie prostriedky na to, aby ste si ten telefón kúpili. Je to realistické a zároveň je to aj časovo špecifické. Chcete si kúpiť telefón na Vianoce alebo si spraviť radosť na narodeniny, máte hneď presne časovo špecifický dátum, kedy si ten telefón už potrebujete kúpiť. Čo by ste si mali z tejto prezentácie odniesť? Určite to, ako sa taký titulok tvorí. Titulok musí proste pritiahnuť tú pozornosť divákov, môže byť upútavý, môže vyvolať nejakú tú prekvapivú emóciu alebo nejakú inú emóciu. Prínos v hlavnej myšlienke. Aby mala pointu celej prezentácie, aby tá prezentácia bola zhrnutá v jednej vete. Naozaj tá jedna veta je veľmi dôležitá. Hlavná myšlienka by mala byť prínosná. To znamená, ak na konci prezentácie dáte jednu vetu, kde zhrniete svoju celú prezentáciu dokopy a zároveň bude mať nejaké ponaučenie alebo bude vyvolať nejakú emóciu, tak je to veľmi pekný efekt, ako ukončiť takú prezentáciu. Ďalej, čo má publikum spraviť? To znamená, či má rozmýšľať nad otvorenou otázkou, môže vám zároveň odpovedať na nejakú rečnícku otázku, môžete položiť nejakú vtipnú otázku. Veľmi to záleží na tom, akú tému máte tej prezentácie, ako ju máte formulovanú, ako ste robili celú tú prezentáciu a na ďalších faktoroch, ktoré si potrebujete vy sami určiť. Úplne na záver, takto mám pre vás jeden veľmi pekný citát, ktorý je podľa mňa veľmi vystihnutý pre prezentačnú trojnožku. Je rozumné zvoliť si nejakú metódu a vyskúšať ju. Ak zlyhá, otvorene priznajte, že zlyhala a vyskúšajte niečo iné, ale hlavne niečo vyskúšajte. Teraz môžete vy porozmýšľať práve nad týmto citátom, či bol pre vás nejaký prínosný, či vo vás vyvolal nejakú emóciu, či malo pre vás nejaké ponaučenie, kľudne nám dajte vedieť dolu do komentárov. Ja vám prajem veľa šťastia pri všetkých kolách, ktoré vás ešte čakajú a verím v to, že sa uvidíme na grand finále. Majte sa.